ruke. Máš krabicu na zošity? Nie, ale kľudne to daj sem. To sú fotky, keď si bol malý. To je aké zlo. Nie, prosím ťa, nechaj to. Celé mi to domotáš. Toto je kto? Nikto, kamarátka. Aká kamarátka? Radka. A ty si s ňou niečo mal? No, možno. Ideš si baliť fotku bývalej, s ktorou si niečo mal? No. Aha. A koľko ich tu ešte takých máš? Nie, veľa. Myslím, že... Oliver, toto je kto? Lenka. No, si tiež nejaká kamarátka, nie? No, trošku viac. Bývala. Aké tu máš ešte fotky? Ale ono to nie je fakt tak, ako si myslíš. A ako to teda je? No, ty si myslíš, že ja si balím fotky týchto bab preto, lebo sa mi stále páčia. A nepáčia sa ti? Jasné, že nie, veď. Pozri sa na túto, veď. Tento nos, to je úplne strašné, aj tie vlasy. A táto bola taká chudá, že som ju vedel chytiť okolo pasa jednou rukou, veď. To je strašné. Toto budeš aj o mne rozprávať, keď sa rozídeme? Ale jasné, že nie, veď. To som povedal len tak. No. Radka bola celkom v pohode. Ten nos bol celkom pekný a ani Lenka nebola až taká zlá. No ty si práve priznal, že sa ti páčia. Ale jasné, že nie, veď ty sa mi páčiš oveľa, oveľa viac. Čo je? Nič. Ja len, že si môžeš tie svoje fotky baliť sám. Ale veď čo robíš? Neznášam vzťahovanie.